Po schodoch, to je moja nastupovka, teda mala byť, ale... Ty jak si vedela, že... Po schodoch. To bol vtip. Prečo po schodoch? Však ja mám videové zo schodov, ne? Jo! Okay. Ja ho znám! Tak išla hore dole po schodoch. Já ho znám! Jebe. Práve do... Hoši, rozjeli jsme prostě novou sérii Fight Night Challenge. Jak jsem říkal, jako i když Flex Kinga nemáme rádi, tak je pravda v tom, že nám to ten frajer prostě prodal. Sice na to nadáváme, ale ten účel to splňuje. Prodal nám to a díky tomu jsme se koukali na tiskovku a na jeho face to face. No a tím, že jsme se koukali na ty dvě předešlý, stálo to za to, tak se pojďme podívat na dvě holky z OnlyFans, který se hádají mezi sebou. Je něco lepšího vlastně na světě, než dvě holky z OnlyFans, co se hádají mezi sebou? To jako za mě asi tohle je možná pík toho, co dneska můžeš vidět na internetu. Prostě dvě OnlyFans frajerky, co si za 100 korun nebo 75 korun fotí v svojí na internet. A v budoucnu budou chtít třeba děti. A ty děti budou chodit do školy mezi ostatní děti. A ty ostatní děti budou mít frndu jejich mámy v telefonu. To prostě musíš cenit, brácho. Dnes sa budeme venovať dedinému ženskému zápasu. Vlastne na karte doteraz to bude asi najzaujímavejšie. Kámo, nebudou sem teď chodit malí děti a posílat mi to storíčko. Děkuju, už jsem dostal informaci, že Kryptobaron na mě udělal storíčko, ale mám to v Naši ženský zápas z pohľadu mien, akú FMC organizátori a majitelia vlastne vytvorili. Opäť vítam spolumajiteľa organizácie Patrika. Ako ty vnímaš tento zápas? Počkej. Lebo často býva v... Já jsem se zaměřil jenom na ten konec. Neviděl... Ty tak slušný, brácho. Tak to jsem neviděl, no. To jsem 100% neviděl, kámo. Když se berou ty, tak já říkám, já jsem jako dyslektik, dysgrafik, prostě retard totální největšího kalibru. Ale co vy někdy tady vytvoříte, to je fakt grand end. Že ženské zápasy väčšinou sú na karte nižšie a tento je ako keby dosť... Tohle je tak hezká holka, Tak vnímam to tak, že to je také spestrenie toho večera. Samozrejme záleží tam aj, že kto bude mať zápas. Pimpa už zápas mala, bola to podívaná, malo to najväčšiu emóciu vtedy. No a ty si tiež momentálne v mediálnom priestore. Tam Pimpa jsme říkali, že to je holka, která tam šla s nějakým politikem, ne? Že tam měla aféru. Ceníme, extrémně ceníme. Takže sme zvedaví, že či sa zopakuje taká istá energia alebo také isté nasadenie, jak mala Pimpa. Ty si išla vtedy s kým? S Lenkou. No. A nikto nás neveril. Všetci hovorili, že proste nezna. Lenka. Lenočka ale tvrdo kontruje. Nádherný úder, po ktorom ide... Dobrý fotr, kámo, dobrý fotr, který si jde z gauče pro pivko, kámo. Do ledničky. Nádherný úder, po ktorom ide... Lenočka ale tvrdo kontruje. Slušnej frisko, ty vole. Pro jednoho chlazenýho bráníka, hned jsem zpátky píčo. Nastúpime a ty vlastne tiež. No, a bolo to najbrutálnejšie. Alebo ľudia proste brali to také, jak sa povie, ako športový výkon, ale ako... Tyve, nic víc nenávidím než Agi. Tyve, Agi fakt nenávidím, ty vole. Nesnáším Agi, ty vole. Nevím proč, nebo vím proč. Nenávidím. Prostě Agi jsou nejvíc antisexuální boty. Tyhle pantofle asi ještě jdou, ale ty vysoký, kámo. Když to nosí nějaká buchta, ještě je má prošláplý, ne? To vždycky, když je má mamka moje nebo segra, ty vole, tak já kvetu úplně nadávám a že s nima nikam nejdu. Pak to nesnáším. Víte, že je pohodlný, v tom je teplo. Já to nenávidím. Fakt nevím proč, ale fakt mám jako čistou nenávist. Prostě mi to přijde hrozně jako antisexuální bota, vole, vypadáš v tom jaký eskimák. Však nedávali si tam boxery, ale dve baby sa... Ty vole, ale oproti tomu hrozně se mi líbí kampusy na holkách, ty vole. Nebo taky ty vansky, jak to mají taky tu zvýšenou podrážku, ten tlustý jazyk. Ty vole, tohle je tak hezká holka, ty vole, nechápu, jako, proč dělá, no. To je jedno. Prostě tam má, dokonce jsem viděl už potomka nějakýho nebo potomky a prostě dělá OnlyFans, to je strašný, ty vole. Srdca byli. A to bolo na tomto dobré. Ty si to nenechali, vieš? Ty to jak vnímaš, že tešíš sa, keď máš možnosť pozerať ženské zápasy, alebo si skôr taký, že... Jo, sorry, že ještě do toho lezu, oni to nosej kluci teďkon, kámo. Oni normálně to nosej frajeři. Normálně frajeři nosej Agi. Normálně bez prdele ty pantoflíčky nosej normálně frajeři.
Normálně týpek má agi na sobě. Tyba ta doba jde, ten svět jde fakt už do prdele. Já vám říkám, za chvilku ženský budou píchat frajery připínákama. 100%. A nebo jak prostě evoluce, normálně se to začne i tak vyvíjet, že prostě chlapům začne růst a frajerkám naroste penis. Už některý třeba mají větší penis než já, třeba Věra Miklucová, kámo. Ten klitoris, víš co, když dáváš tu sypku, tak to už neroste do takových rozměrů, že to už se prej fakt potom bere jako zakrslý péro, zakrněný. To už je penis, kámo. Vlastně klitoris je zakrnělý péro, že jo. To je prostě penis, kámo. Oni z těch steroidů jim to ještě naroste, takže prostě mají obří, tak mají většího ptáka než ty. Jako když má holka ptáka, tak jako jsem si v pohodě, ale jakmile ho má většího než já, tak to mě staré. Pauzu, že to skipneš. No ja normálne som to pozeral. Jako fakt musím povedať, že najviac som ináč ťa uznával, keď si takto sadla do oného. To som odpadol. Ja. To je král. Neviem. No, tak začal by som, Miška, s tebou. Ty si posledane zverejňovala aj nejaké vyjadrenie, keby si nám vedela približiť ešte raz tú situáciu, že o čo sa jedná. Áno, lebo na tlačovke vlastne Pimpa mala takú blbú poznámku, že si mám dávať pozor na frajera, čo bolo pre mňa úplne že scestné, pretože ja si frajera strážiť nemusím. Konečne som si našla niekoho, koho viem, že netreba strážiť. Takže som sa k tomu len vyjadrila, no, že netreba jste řekla, no? si ho strážiť. Ty na to ako reaguješ, jak to vidíš, že sú to podľa teba nepravdivé informácie, že Hulda máš jsem taký ho na pocit, že hajzlu si sa teď. mal ospravedlniť, alebo Tak to jsem si proste... byla na hajzlu. Ja som to tak všeobecne myslela, že... Kámo, proste tam má nějaký ten voice filter, ne, taky. Do prdele, co to je? Mám používat voice filter? Taky mám. Tak pojď. To, čo sa vám stalo na farme, tým, že vlastne ste mali doma obidva priateľov. Čo sa stalo na farme? Tak som to proste zobrala, takže jak ste vás pozreli, sa to nestalo náhodou aj sebe. OK, Hej, no. chápem. Akože dobre, na tom z tejto strany možno máš pravdu, ale... Tam někdo štal v té zase farmě? Keď má niekto dvojmesačný vzťah a keď má niekto, vieš. Takže to vôbec... Tam někdo štal v té farmě? Mal doma dvojmesačný vzťah, ktorý vlastne nie... Kurve jebane, episovskie dranie. Kradną milionami te pisowskie dranie. Za niedługo w kasie sam kaczor zostanie. Kradną wielkie kwoty, później spierdalają. A przy Nowogrodzkiej z bólem łba zostają. Extrémně cením sačku ve farmě, kámo, jestli byli ještě oba zadaný tuplem, kámo. Tuplem si to prostě rozdat v televizi a vědět, že tvá druhá polovička na tebe kouká v té televizi a vy tam dáváte prcoš. To je, dej mi 5. To je zajebala. Ako vzťah, hej. Není mé, a ještě, že máš dítě doma, který vyroste za pár let a koukne se na to, prej moje máma šala v televizi. To je skvělý. Ja chápem, ja ste len upozornila, ale potom si to tam nejako zle asi troška brala. Takže No, sa tak možno určite sa ma ospravedlním. to dotklo, hej. Hej, chápem. A chcela si sa aj ako keby tým vyjadrením nejak dostať do hlavy. Chytíš za držku, dělej. Začal to rozmýšľať, možno trošku dať von fokus z toho tréningu, alebo to bolo také To úplne, že... vôbec, to vôbec mňa sa týmto štýlom takto nedotklo. Vôbec, A absolútne. piči. Takže to by... Nevyzerala si tak? V ten prvotný moment, tak akože ty keby niekoho miluješ, čo si myslím, že si dlho asi niekoho nemilovala, tak tiež by sa ťa to trošku dotklo, vieš. Ale Borisa. potom som to automaticky vypustila z hlavy, takže... Borisa ja vlastne milovala. milovala si. Je zaujímavé, samu seba. Keď si dlho nikoho nemilovala, on je samu seba. Nie, tak, to som nepočul. Čoči jebe. No, čo ďalej? Kámo, co... To mi povedzte. No povedzte mi vy. Ale jako zatím jako přijde mi rozumnější tato holka než tahle teda. Ale je tady... Kobra, dělej nástup, Kobra, dělej. Kámo, představuji vám Kobru, to je expert na všechny reality show. On bude znát obě dvě. Prosím tě, Kobra, co mi dokážeš říct o Pimpirošce a co mi dokážeš říct tady o té holce, co masturbovala na těch schodech v garážích. To jsem viděl já. Povedzte mi to, že jak ste sa vlastne, jak ste naskočili do tréningu, keď sa dovolil zápas, ty už skúsenosti s tým máš, ty si predtým trénovala. Kámo, protože Rytmus si to může dovolit. Nikdo z nás nemůže jakhle sedět, protože by byl označený za teuše a byl by ukamenován. Něco jako dříve, když žena byla nařčená z toho, že je čarodejnice.
tak takhle by každý heterák skončil taky, ale Rytmo, kámo, Rytmo může dělat, co chce. Ten sa môže točiť i na ptákovi. Teda trénovala, minimálne si sa pripravila na zápas, vyskúšala si to, ako si naskočila do prípravy, alebo jak to vzniklo celé? Kámo, trolí to, keďže nebo Marcel kámo, je tak môj sedí na fakt na schvál? tréner, tak teraz vlastne som to chcela tak zobrať, že ani to nerobím pre tú výhru, alebo tak všeobecne, ale proste pre seba a ja to chcem, takže preto to lepšie trénujem. A dokonca som sa až dogrcala po tréningu a že idem fakt na bomby. Miška? Ja nebudem hovoriť, ako ja trénujem. Myslím si, že trénujem správne. Trénujem dosť často a tým, že ja športujem celý život, takže si Tam dejte prostřih na ty schody, kámo. Chci tam prostřih na ty schody. myslím, že to nebude pre mňa nejaký problém. Pre mňa to je samozrejme výzva, ja sa na to strašne teším. Ja si to začínam úplne, že užívať tieto tréninky. Ja som nabehla vlastne hneď, ak som sa dozvedela, že pôjdem do zápasu. Jako to extrémně cením, jakože ten nápad, jakože fakt víš co, že tam vnáší nový nápady, jako masturbace, vole, prostě doma na gauči, vole, v posteli, to je jedno, prostě to je nuda, to je známe všichni. Frárka normálně přišla v takovémhle kabátu, já to viděl, mi to poslali, v takovémhle kabátu až na zem, kámo, měla ho zavázaný. Takhle měla už tam v dáli připravenou kameru, kámo, takhle jsem sedla na schody. Vytáhl ten kabát a kámo, jela DJský půl, ale jako agresivně. To byl Manené, brácho, přímo. Mixovala to tam hrozivě. Normálně Manené na stage, brácho. A Na snažím zrče. sa čo najviac trénovať. Na zrče lodi. Hej, S babou? dostala som strašne na hlavu. S babou? A kde vlastne trénuješ a kto ťa trénuje? V OFE trénujeme Jarko. Nepamätám si priezvisko. Jarko Boxing. Taký Ale- Áno. No Zofii, taký vysoký, tenký, kuteravý. A strašne ma to s ním baví. Robí to dobre. Ako vyzerajú vlastne vaše tréningy, napríklad to, že je to skôr o nejakom pohybe, alebo je to skôr také, že sa zameriavaš na nejaké sparingy, alebo približ nám Tak niečo. my to tak máme s Mrcom, že aj. Zameriavaš na nejaké sparingy, napríklad teď si- to, že je to... Teď si to Rytmus uvědomil, jak se kouká a teď se podívá na ty nohy a řekne si, jak to sedím vlastně, musím to změnit. Robí to dobre. Ako vyzerajú vlastne vaše tréningy, napríklad to, že je to skôr o nejakom pohybe, alebo je to skôr také, že sa zameriavaš Kurva, na tu nejaké sedím na sparingy, prdele, musím sedieť ako alebo chlap, pičo. približ nám Tak niečo. my to tak máme s Mrcom, že aj. Ale minule som úplne vynadala, že už si nechcem ani trénovať a že končím, lebo proste ma nutí robiť veci, ktoré sú nad moje sily, ale na konci to všetkomu budeme tak ďakovať. To akože- Čo je nad tvoje sily? Nad moje sily, to uvidíš. Ja som to myslela ináč. No, Jak? to je jedno. Ako? Nič. Ale že ty môžeš povedať, že jak sa pripravuješ, že tiež mávaš tie sparingy, alebo No tam zameráš sa vo na mám kondície, alebo lebo ako amatér, alebo začiatočník je veľmi ťažké sa pripraviť na takýto zápas, že čo tebe prvé zvolil napríklad Jarko ako tréner v príprave, že či sa naučíš ruky držať hore, alebo predná Ja by som zadná. to nechcela takto moc rozprávať, lebo to sú Pohľady. proste všetko veci, ktoré potom Toto ale troška kopíruješ. sa to dá vychceť, vieš. Takže ja iba poviem toľko, že určite kondička. A s rukami problém nemám, protože Hoši, poslední šance, posledních 46 minut teďkom běží právě teď, kdy si můžete pořídit merch, pak končí prodej a nožičky už nebudou. U tohohle merče si můžete být jistý, že určitě nebude. A jinak, hoši, je tam poslední šance se zapojit ještě o ten bílej merch, který může, dal jsem 2 trika, dokola štěstí, neštěstí, takže ještě se nevytočilo ani jedno, takže ještě 45 minut na to, aby si někdo vytočil tu limitku, kterých bude vyrobených jenom 10 kusů a budou odčíslovaný ze zádu. Jinak potom další šance, jak ho získat ještě, kdo by nevěděl, tak je to, že právě přesně, když vylosujeme potom 3 objednávky a 3 objednávky dostanou každý jeden tohleto triko. A nebo na konci měsíce 3 trika dostanou nejlepší subové. že ja cvičím dlhodobo, takže Myslíš si, že má výhodu proti tebe? určite tam váhový rozdiel a takisto aj výškový. Nemyslel som to, ale že na to, že som to- kvôli tomu, že už mala jeden zápas. Ja aj tak, neviem, čo ja som počula, ja som ten zápas nevidela, a čo som počula, tak tam taktika boxu nebola vôbec. Tam sa okolo boxu išlo takto. No ale vidíš to, že či tam je nejaké srdce, že či sa zdáva, nezdáva, vieš? Ja Či si je myslím, bojový že typ, podľa alebo- mňa... Je to zaujímavé, Alebo každopádne. submisívny, vieš? Je to samozrejme Kámoš se zaujímavé. ptá na to Takže to video, nechceš já nevím, já jsem ho si- neviděl. Ty si nevidela ten zápas? Ne. Ani si to nechceš pozrieť? Ja som to alebo- nechala na môjho trénera a on robí všetko preto, aby sme to... Aha, okej. Piči. Zaujímavé.
tým pádom aj smeruje správne. A ty to jak vidíš, že máš oproti nej výhodu? Tak Alebo to, aký že už máš? som všeobecne zažila to, že som išla do toho ringu, tak je to také, že podľa mňa úplne iné, keď tam prídeš dovnútra, však veď vieme všetci. Já doufal, že do Možno sebe to skočí, nadávejte nepochopí si viac pořádně. menej, keď tam budeme. Aj ten nátlak, aj tých ľudí a tak ďalej. Nadávejte si na Ja som že poslala si taký nátlak šlapka. od verejnosti veľakrát, že mne už toto neurobí nič. vieš. No a ja som si, nie, Jasné, že to toto je som iné, si aj ja ale myslela, stále som to hovorila, že Ježiš mŕce, že určite to bude úplne OK. A to proste tam úplne To zabudnúť záleží na od všetko. povahy, vieš. To je iný typ nátlaku. Ale keď hej, si ale dáva záleží tým- od povahy, aký Nie, človek nie, je. to každý môže mať povahu akúkoľvek, všetci. A tady holka má pravdu. To vám řekne kdokoliv, na to se nedá připravit. Jako já upřímně se nedokážu představit vylíz prostě před halu, která tě vybučí a řve na tebe, ať jdeš do hajzlu a tak. To jsem ještě byl jako mírnej. To musí být síla na palici jako svině, jako. Proste, keď tam idú prvýkrát, tak Čomu pripisuješ tú výhru, že si vyhrala podľa teba? že Adamovi proste Štrbovi. preplo, keď som, neviem. A to Akože bolo nešla vidieť som ináč, no? technicky, ale akože tým aj, že vo mne nikto neveril. A mne mal to najľahšie, keď som trénovala tých párkrát, no tak viackrát. A neviem, proste som sa snažila tam ukázať všetko, čo je vo mne. A aj keď Že si mala túžbu, že úplne vyhrať, že... akože nie, že len od tú víru, ale to, že každý vo mne neveril a vlastne všetci iba hovorili, že ak prehráme tak vlastne som chcela ukázať, že to tak není. Ale potom ma to sklamalo, lebo s Lenkou sme sa potom Ne, jenom pohádali za sobě, kvôli tomu. bráško, za co si Aha. koupíš Sa nebo pohľadali kvôli tomu, že daruješ. si vyhrala zápas. No nie tak akože úplne, že kvôli tomu, dajme tomu, ale no. Nahnevala sa na to. Lebo ona mala dvojfázové tréningy a viackrát potom na konci. Takže ju to nasralo asi. Co? A kvôli tejto, napríklad kvôli tomuto zápasu a kvôli tejto príprave sa aj nejak obmedzujete, že upravíte si nejakú stravu, životný štýl a tak ďalej, alebo všetko pokračuje Tak ty ďalej? nemusíš. Ja vôbec. No. Ja vôbec. Akože ja na čo mám chuť, to Pre si dám. jašňu Sladko půl si teraz randál. dávam takým štýlom do Prej seba, že to som foukám už tak každý nefarmuje víkend. to proste. Možno si Hrozný tehotná. mejdan. Ne, nejsem tehotná, nie je to možné z našej strany. Takže toto, no, že všetko je bez obmedzení. No ale jsem moc, Užívam ty si to. p***o. A práve, že by som mala. To se tiež, hodí. Aby som sa dostala na tú váhu. Aký je tam váhový rozdiel medzi Že, vami? no, neviem. 65 Že- máme, ale... To je nudný, já tady ja mám budu točit 5-8 tím kil. kolem. Tak som myslel, že do 65 kg zápasíte, skúšaš takže mi taká je toto. váha dohodnutá, hej? Ty máš podvahu, Ale tak tam to nevadí pri babskom... Alebo takto, keď sú začiatočničky, myslíš, že to vadí rozdiel? Že je tam tá petarda boxerská? neviem si to ani len predstaviť, že či vadí, alebo neviem sa dostať do ich ako keby... Ja si myslím, že to nevadí, lebo tam není ten Ty vole, Diego, ty jsi zvířek. boxerský granát. Tam je taký ten dievčenský, vieš? Ale tak je to taká to väčšia výzva. Napríklad, že dať to na tú 65 kg. A už Ty som vole, ty vole, schudla jdeš a na sa to. snažím ďalej chudnúť. Tak Koľko ne, ešte chýba? nejdeš. Pič. Tak, 40 kg. Asi Cože? Viete si predstaviť, že Koľko ešte chýba? tak, 40 kg. Asi viete si predstaviť, že 4. viete si predstaviť taký zápas, že vy dve proti Šmolkým a Maťovi. Řekla to z prdele, nebo? Úplne. To bolo brutálne. Ako ještě něco zábavného, dobrýho, ty vole. To musel říct Vlastočepak. Kámo, víte, koho myslel, ne? 4. Viete si predstaviť taký zápas, že vy dve proti Šmolkým a Maťovi z Leopoldova? To jsou ty dvě smažky. Ty vole, už mi to sázíte, ku... Úplne. Piče. To bolo brutálne. Ty hoši, hele, tak ať to furt nepřerušujem. Jste zvířata. Všechno, co přijde od Remok Official, tak potom otočíme, jak to dokoukáme. Úplne. To bolo brutálne. Ty kokos. Viete? Počkaj, Ale kámo, práve že ho vyvolali sám. Jeden z nich, Bude to sám. že dve baby na jeden chalana. Viete to predstaviť? Tak viem si to predstaviť v iných smeroch, ale v tomto asi No, nie. Však Pimpa mi otecka vydala dole. A Lenka zareagovala už vraj, Zaujímavé že ináč. jednej z vás by išla do rohu, ste sa dohodli. A Lenka to predstaviť? Tak viem si to predstaviť v iných smeroch, ale v tomto v asi jakých nie. směroch? Však Pimpa mi otecka vydala dole. A Lenka Jakých smeroch? zareagovala už vraj, že Zaujímavé ináč. jednej z vás by išla do rohu, ste sa dohodli, že ktoré? Miške. Miške? A teraz sú aj také fámy potom o mne, že som vraj tehotná. A tak, Hej, to som spozorovala. možno si to vytvorila. No, ja určite ne. A len toľko k tomu, že nie som tehotná potom.
No, jako budu tady koukat, To určitě. inak už nie je ani také vtipné, keď sa tehotná potom. S Borisom tretíkrát. To inak už nie je ani také vtipné, keď sa hovorí. Ne, no tak mne nie, to- akože je to že celkom To je trápne. celkom vtipné, ja sa na tom Není, bavím mne to teraz. baví. Ja viem, Prečo Mne to vzniklo baví. ti fámy, že si tehotná? lebo nejaká meme stránka urobila proste fotku, že čakám dieťa a akože nemôžem nastúpiť na zápas. Ceníme. Asi kvôli tomu, alebo neviem. Jak by řekl, Ako rytmus sa vlastne extrémy. dívate byť na tú pozíciu z vášho pohľadu, že ste ako jediné ženy na karte? Že jediný ženský zápas? No akože to, že to ženský zápas, aj tak sa cítim troška jak taký gáčo, lebo proste idem sa byť do ringu, jak proste chlapí. Takže je to pre mňa také, neviem. Ja neviem, pre mňa je to výzva. Ja som vždycky bola rada Káčo. hviezdou, takže ja si to budem užívať. Budem si to užívať. Na rovinu. Proste ja som vždy rada bola na očiach a tým, že to bude jediný ženský zápas, tak budem na očiach opäť. Takže ja to bude baviť. Neberete to tak, že sa No jako, líbí se vám, jako já uznám, je to hezká ženská, proto říkám, ty vole, že jako tohle chápu, že dělá offense. Nebo chápu. Chápeš. Ale ty vole, taková ženská, myslím si, že jako ta si umí najít, ta by si mohla najít nějakýho chlapa, který víš co, se o ní postará, když má ráda prachy. Já furt nikdy nepochopím, že ty holky prostě prodají fotku svý píči prostě třeba za 75 korun, to je to je top. idete ako keby postaviť aj za zvyšok žien a ukázať im, že aj oni by mohli niečo takéto skúsiť a tak ďalej. Určite. Neberete tak z toho hľadiska, že je taký challenge, že není to jednoduché vojsť do klietky alebo do ringu. Je to náročné. a- Možná, že to předušuju. Koukejte, včera jsem tady makal do 6:30 s Dandou, dělali jsme, upravil jsem nějaké věci v Botrixu, na YouTube jsem přepisoval věci, dělal jsem playlisty, na Bejra ještě budu dodělal playlisty a Linktree jsem udělal. A čím tak to vypadá? Šebe. To máš všechno. Udělal jsem nám Telegram. Udělal jsem Telegramovou skupinu, hoši. Kto si to nevyskúša, tak si to nevie ani Ja už som predstaviť. to raz Bude. ukázala, takže... Hej, že ja si to asi uvedomím až potom. Že to je naozaj z toho uhla pohľadu toho diváka úplne niečo iné, ako keď tam človek reálne je. Alebo keď ťa naholí v ringu. Alebo Čo? keď čo? Keď ťa naholí v ringu. Náhodou No. znamená- Vyhulej? Viem, čo, viem, Knockdown, no. Ty sa zažila ináč? Nie, Když tě vyhulej v ringu. Alebo a niekoho? Koho? to je jedno. Ona To někoho bolo iba vyhula vtip. v ringu. A to keď sme predtým mali. Ne, čak ako môžeš naholiť, čak akože keď trafí na bradu, tak Jasné. A tým, že vám Fight Night Challenge dal možnosť, že ste tak vysoko na karte, beriete Si to kúpiť od aj niekoho. ako zodpovednosť, alebo vám je to také proste idem si Budú. odzápasť, je mi to jedno, alebo to beriete ako zodpovednosť, že ste tak vysoko na karte a chcete proste aj ukázať nejaký športový kvalitný výkon. Ja moc nechápem, že keď som Tak ja vysoko môžem na karte, To znamená, že je 10 zápasov a vy ste niekde 7, 8, to znamená čím som Tak ja môžem ukázať nejaký športový kvalitný ako zodpovednosť, alebo vám je to také možnosť, že ste tak vysoko na karte, beriete to aj ako zodpovednosť, alebo vám je to také proste idem si odzápasť, je mi to jedno, alebo to beriete ako zodpovednosť, že ste tak vysoko na karte a chcete proste aj ukázať nejaký športový kvalitný výkon. ja moc nechápem, že keď som Tak ja vysoko môžem na karte. To znamená, Já moc nechápem, že jsem vysoko na kartě. že je 10 zápasov a vy ste niekde 7, 8, to znamená čím si vyššie na karte, Hlavnému tým máš zápasu. ako keby Aha, rozumiem. väčší kredit má ten zápas, aký to je vyššie na tom paperiku. Však Ja to je berem- vyššie. Tak ja berem každý šport Ale tak vážne, holky to čiže pre nemusí mňa je vedieť, to víš určite, co? že neberem to na ľahkú váhu, čiže áno, už to Musí berem ísť ako výzvu zodpovednosť. Takže... Takže Nevím, na co se poučí Hej. některý malovátka. A baví ťa box, lebo si niekde sa Hej, vyjadrovala, že ťa to chytilo, že Veľmi. si sa chcela tomu venovať aj ďalej. hej, chcela by som sa určite tomu venovať, už som si kúpila aj svoje rukavice. Predtým si mala spocené niekoho? Požičala som si, hej. Ale ja som si vlastne po prvom alebo po druhom tréningu Ti nevadí? kúpila. Ja som si vyhodila tie tenisky, čo som mala na zápase, že však už nikdy nepôjdem do fajtu alebo tak. A musím si kúpiť nové. Ja som si kúpila, no. Baví ma to strašne. Či si mala niekoho spotené? No malá, čo ako? Kokos. Víš, jak som ona išla? Som nikomu ani ruky Bola som nepodávala. cigána, dneska to. To je strašný kandel, fuj. Čo si myslíte, ako keby jedna odorek, aké sú ich Já myslím, silné že alebo do sebe slabé stránky? pojedou. No ty jo, nie, ona naopak. Že aké si myslíš, To že si, to si fakt nedovolím. Jak jim to vždycky musí Lebo som to překládat. ešte nezažila. Vieš, že neviem. Jak jim to vždycky překládají, Nemusí byť ne? akože čisto fighterského hľadiska, ale ako osobnosť. Myslíš si, že má niečo také, že... Tak akože silná stránka z Pimpina určite si myslím, že je to, že ona sa aj vyjadrila, že je vie tak prepnúť.
a že vie sa zmeniť na to zviera, ale ja mám zase to isté, No, takže určite. tam sa podľa mňa stretnú dvaja malí buldoci. Hezky. Malý buldoček od A ty Michálka. o nej? Ja si Piče. asi ani nemyslím nič, žiadne stránky, ktoré by mohla mať. Takže ma podceňuješ. Nie vôbec. Čiže v niečom, čo je dobrá podľa teba? Že čo si myslíš, na čo by si mohla dať pozor? Lebo máte rovnaké, sorry, že diskutujem toto, máte trénerov z rovnakého gymu, vlastne Mrcko je vo FE, takisto ako Jaro, tak s Mrckom má s tebou aj kamarátsky vzťah, že určite možno ti niečo prezradiť na ňu, že jak trénuje, alebo niečo nehovorila ti, že v čom je šikovná, alebo tak. My sa vôbec o Nehovorila. takých veciach nebavíme, lebo ja idem A nemal by proste... to možno ani odkiaľ vedieť, lebo my väčšinou máme tréningy tak, aby tam buď nebolo on, alebo... Hej, Ja preto myslím, že jeden tam bude druhému hejt nepovedal. pořádnej. Ale ani medzi sebou akože komunikujú. Nie, Jaro nehovorí takéto veci, to viem určite. Že môj Na tréner koľko percent to vieš? Môj tréner fakt chce, aby som ten zápas dala čo najlepšie, takže ja si myslím, že toto určite ne. Lojalita. Keby sa ti podaril zápas, vyskúšal by si aj ďalší zápas na Fight Night Challenge, lebo Určite áno. niekde bolo spomenuté, že by si dala zápas za Zro. No zázro by som si zápas nedala. Ani Lebo ja mám taký pocit, že ja by som ju tam strašne musela roztrhať za to všetko, čo ona mi porobila, takže to asi ne. Ja si To myslím, by že som ani ona s tebou... odmietla by som zápas s ňou určite. OK. Čo sa Porobila. Už to Ja začína. mám. Ale Azra by určite tiež nešla s ňou do ringu, takže... Ani ja zaraz s ňou, takže tu je niečo medzi... Nechcem sa ani k tomu vyjadrovať. Ne, nešla by som s ňou do Sa ringu. nechceš tomu vyjadriť? Tu je niečo medzi Čo je tým. medzi nimi? To bolo v tej nevesta pre... Pre milionára. Hej, v tej ruži. Nevesta pro No. bezďako. Ale to sa vlastne aj potom ťahalo, vlastne ona ak prišla domov, tak to bolo všetko v pohode a zrazu je len preplo a... Piče. Braško, pýtaj sa aj ty niečo. že... Sralas? že koľko je hodín. 16:01. Ja bych dal Sterdam. A ešte by som Všetko akože sme ešte sa ma spýtali. zaujímavé nejaké posledné 2-3 otázky, že ako to podľa vás bude vyzerať to 13.12. Máte nejaké špeciálne nástupovky? Chcete urobiť nejakú show alebo No moja Ja by som chcela prileteť. priletieť? Na drone? No, takže proste na lane, ale nebude to Ale možné. sa ešte dá na vare. Dá? Lebo minulé, keď som to chcela, tak to proste nedovolili. Tak Tak akože asi to bude komplikované, lebo na to musíš mať nejaké špeciálne lešenie a tieto kokotiny, vieš. A tak všetko sa dá, keď sa chce, ne? Však dá, ale však je to a drahé. máš aj vybrať tú nástupovku, alebo Tak, keďže ja som to spájana s Beyoncé, srandujem. Nebudem hovoriť, akom nástupovku. dobre, Miška? Ja Po mám schodoch. nástupovku. Ako? Po schodoch. Sokoly? Ne, ale však teraz si to povedala, tak musím si ju zmeniť. Ja som chcela, aby to bolo prekvapko. Čo? Po schodoch, to je moja nástupovka, teda mala byť, ale Ty jak si vedela, že To bol vtip. Prečo po schodoch? však ja mám videové zo schodov, ne? Jo! OK. Ja ho znám! Tak išlo hore dole po schodoch. Ja ho znám! Čo ti jebe. vyprávaj do mikrofónu. Ja ho znám. Je mu tam do ucha Vypínaj hovoria. mikrofón. Počkaj. To nie je moja chyba, sorry. Ja mám Ceníme, mikrofón, kde ešte počúvam, čo extrémne vyprávajú ceníme. odtiaľ, vieš, keď zapnú, takže... Ne, oni nám hovoria otázky, vieš. No. Počkáme 10 sekúnd, kým sa ukloním, hej? To čo hovoria? Nechcem. Prestaňte, hej? Tak, na to sme povedali. Dobre, ešte sa opýtam No, poslednú, popisoval tie možno schody potom asi. prejsť k tým Sterdamom. Ako Jakým si to bolo patře? vizualizujete váš zápas? Ako si to predstavuješ? Ako by si chcel najideálnejšom svetle, aby to dopadlo? Tak neviem, asi káva v prvom kole, ale to som hovorila aj predtým a Ty, to keby sa stalo, tak čo? To som povedala aj ja, že jedám kávu v prvom kole. Že takto si to predstavíte aj na druhé, hej? Aha. A viete, reálne, keď sa trošku pozrite na tú situáciu, reálne uvedomujete si, že ten knockout je dať ťažké? Knockoutovala si niekoho na sparingu alebo na tréningu? Jasné, že ne. Jasné, že ne. A nemusí. Ale kámo, to proste vieš. tam na mňa príde. Tam to na mňa príde. Môže padnúť jeden úder, To iba si či... podľa mňa Babi on sú myslí, také, že že tam oni bude dávajú horný. všetko, víš. Jasné, veď preto hovorím, či si to vedia presať, lebo či sa im to stalo tam na horný. tréningu niekedy, lebo ten knockout nie je jednoduché dať. Není, Ja no. proste, keď si niečo zaumiením, ja netvrdím, že sa to stane, hej. To nemusí tak byť. Ale keď si niečo zaumiením, tak ja za tým idem, že je mŕte moc. tak my ti držíme všetci palce. Ďakujem. Snažím sa. Ešte máte niečo také, čo by ste chceli jedna druhé No, odkázať? chcípam z těch jeho hlášek vždycky. Neviem asi nič. Ten smích, Miška?
Z mojej strany Já na to všetko. koukám jenom No, kvůli tak rytmusovi, sério. kurva. Tak ďakujem A za... on je takový docela dost seriózní tady rytmus, oproti tomu, kde všude se vždycky objeví. Protože tady to je jeho, víš, musí mít nějakou taky tvář jako to, nemůžeš tam dělat asi úplný p***oviny. Čekáš za Pohode. 10 klikov. Ne, fakt. No okej. Nie. Že no okej. Ani by som ich neurobila. Ďakujem za odpoveď a divákom takisto za pozornosť. Kto nemá lístky, vie si ich zakúpiť na gopass.travel/NC. Děkuju. Máme tu záver a prejdeme k Amsterdamu. Chci tam vidět agresi. Cože? Co ti zajebalo? Ten rytmus vzadu. A proč ji neodstrčila až tady? To jí došlo až když dostala to pusu, že jí dala pusu jako? Nebo že jí chce dát pusu? Čo ti zajebalo? Bohužel to nejzajímavější z toho byla ta pusa, no. Po schodoch